Pracovníci RTVS dnes protestne pochodovali od budovy Slovenského rozhlasu pred budovu parlamentu. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová protesty považuje len za úsilie o zachovanie súčasného vedenia telerozhlasu. Podľa ministerky sú zmeny nutné. A čo ja osobne pokladám za najdôležitejšie, vysielanie postupne strácalo atribúty verejnoprávnosti, rezignovaním na vyváženosť a objektívnosť najmä spravodajských a publicistických relácií. Opozičný poslanec Jozef Hajko z KDH hovorí, že cieľom zmeny je zbaviť sa súčasného vedenia a nahradiť ho svojimi ľuďmi. Toto ovládnutie vládou verejnoprávnej inštitúcie odmietame. Považujeme to za zničenie verejnoprávnosti tejto inštitúcie. Opozícia považuje zákon o zrušení a vzniku novej STVR za ovládnutie telerozhlasu. Pokiaľ študenti so zamestnávateľom uzavrú dohodu o brigádnickej práci študentov, majú právo uplatniť si odvodovú odpočítateľnú položku. Táto odvodová úľava predstavuje 200 eur za kalendárny mesiac, pripomína sociálna poisťovňa.